Ahojte, vítam vás pri druhom videu, kde ja, Vojtech, vyberám produkty pre svoje milé kolegyne. Na toto video som sa celku tešil, lebo dneska vyberám produkty pre moju priamu kolegynku, sestričku, ktorá sedí oproti mne každý deň a myslím si, že vybereme niečo zaujímavé. A bude z toho veľká sranda. Pokiaľ sa vám dnešné video bude páčiť, nezabudnite nám dať like, odber. Chlapi, určite odbery, lebo Simonka je naozaj pekná baba. Let's go! Simonka, dneska som ti vybral na očka tieto tiene od Yemoi. Paletky od Opauve. A konkrétne som ti vybral tieto tri nádherné tieniky, ako je Oko, Ogun a Jeba. Všetko to pripadá také nadprirodzené a myslím si, že aj ty si tak trošku nadprirodzená. Čo? Čo s tým mám robiť? Neviem. Vojto! Tak začíname hnedým tieňom. Prekvapivo. Toto bude monokel. Ale dobre. Ja neviem, čoho sa desím viac, keď to sú tak vidím rozložené. Podľa mňa toto je naozaj takéto najmenšie zlo. Akože tie farby sú krásne, samostatne. Akože aj spolu asi, ale... Nie som dnes nastavená na tieto farby. Dobre, čo si čakala, že ti bude to vyberie na oči? Čakala som niečo farebné. Také mega farebné, takže to som rada, že to nie je až taká divočina úplne. Ale ešte jeden taký matný tieň, nejaký svetlejší by sa mi tu zišiel. Mohol vybrať aspoň 4. Ale nie. Veď ja mu to vrátim inak. Však bude niečo chcieť. Napríklad koláčik. Tak dostane koláčik. Jaj. Nemôžem ani ďubnúť do ničoho. Neho. Nie. Ale dobre, bude to dobré. Stále by to mohlo byť horšie, naozaj, áno. Ale to dáme. Môžem použiť sprej. Nie, ale to nemáš. A musím použiť všetky tri. Áno. Dobre, niečo mi napadlo. Nie sú to úplne také farby na bežný deň, ktoré by som asi použila. Ja som taká tá hnedá klasika. Dobre, no tak asi ideme na to. Áno! To bude krásne, krásne! Tak ako mám teraz kolotočárske nechty, tak toto bude kolotočársky make-up. Ale dobre, to ešte vyladíme. No tú zelenú si zrejme necháme na spodnú linku. No dobre, ja by som, čo sa oči týka, tu asi zatiaľ skončila. A ideme na pleťovku. Simonka, jeden primerik pre teba. Hydratačný. Kto má, že ten ide. To hydratačný. To by mohlo byť fajn. Ja teda väčšinou používam make-up od Wonder 2, pod ktorý podklad nedávam. Simonka, vybral som ti tieto make-upiky od Bodyography. Sú to v odtieni 100-130. Vieš prečo? Lebo veľmi dobre pečeš, ale aj tvárička si potrpí na taký dobrý základ. Chápeš? Tak musíš ju podvihnúť. No Vojto mi vybral tento make-up od Bodyography, s ktorým ja nemám až tak veľa skúseností. A ako som spomínala, používam skôr make-up od Wonder 2, ktorý je trošičku viac krycí ako toto. Takže to skúsime a uvidíme. No... To už takto vidno, že teraz nemám úplne dokonalú pleť. To veľmi neprekrýva. No a navyše už ako je vonku teplejšie, tak mne vyskakujú pehy. Čo ja na sebe veľmi rada nemám. A obávam sa, že tento make-up ich úplne prekrývať nebude. Ale nevyzerá až tak zle na pleti. Keby som mala lepšiu tvár, tak by to aj šlo. Akože ono na leto mi to nevadí, keď ten make-up trošku menej kryje a tá pleť je pekná, samozrejme. Čo teraz nie je môj prípad. Dobre, make-upy sme mali.
A teraz by som rada rozjasnila oblasť pod očami, ale... Ale keďže tu mám len tento Bodyography make-up, tak skúsim aj ten svetlejší odtieň, keď si tým nie som úplne istá. Do budúceho videa s Vojtom ho musíme trošku zasvetiť do odtieňov. Fiuinka, korektorík od Nabli. Už tu boli odo mňa rôzne ovocné variácie. Banánovo voní. Nádherne voní. Úplný kokos. To fakt príde jak ananás. Ale teraz som konečne došiel na to, že to je ananás. Nádherne to vonia. A ty ľúbiš ananás. Mám toto fakt použiť na krémové kontúry. A čo ja s tým chceš robiť? No nerobiť s tým nič. S týmto odtieňom korektoru skúsime urobiť kontúry. Ja som kedysi mala rada krémové kontúry, potom som prešla skôr k tým púdrovým, takže tak, no. Fakt strašne dávno som si nerobila krémové. Vlastne Katke naposledy pri našom silvestrovskom videu. No, ale nie s týmto. Takto si to mám? Nie. Nie, to bude veľa, dobre. Naniesla som si tento korektor na ruku, lebo mám trošičku strach, poviem to úprimne, nanášať priamo s tým aplikátorom. A teda skúsim si to takto nejako to nacapkať a rozmazať húbkou. Ó, to pôjde. Dobre, Vojto. Neverila som, že toto poviem, ale to je hezké celkom. Aspoň teda takto. To vyzerá celkom to dobre. Vidíš, ako sa tie názory menia v sekunde. No. Dobre. A že ti príde horšie tvoj dnešný výber, alebo výber ten, čo dal mne minule? Tak to bolo zlé. To bolo zlé, áno. Toto je tak inak zlé. Lebo ono zase Katka tým, že je make-up artist, tak si s tými produktami vie poradiť trošičku inak, ale my, také konzervatívne ženy... Tak ale Katke to, že je make-up artist, moc nepomohlo, keď bude to vytiaľ tú farbu rúžu k tým očiam. Ale tento korektor sa mi celkom páči. Teda on sa mi páči už dlho, ale tento odtieň. A tak mi to pripomenulo, že by som sa možno občas mohla aj vrátiť k tým krémovým kontúram. Teraz tak premýšľam, že asi potrebujem ten odtieň. Simonka, pudriček Revolution Pro. Myslím si, dosť dobrá vecička, zapudruješ. Bude to úplne jak šláčka. Dobre, ideme púdrovať. Lebo teda už asi s tým nič veľmi nenarobím. Takže ideme sa zapúdrovať. Dostala som púder od... Čo to je Revolution Pro, že? Áno. Aké ty púdre? Ja mám rada teda transparentné púdre. Veľmi dobrý je práve púder od Nabli. Jemnúčko namletý, aj pod oči je super. Ale naozaj len v jemnej vrstve, nechcem zase vyzerať úplne nejak prepudrovanie tentokrát. Stačí ho malinko, to ma celkom tak prekvapuje, že pekne zmatní ten make-up a fixuje. No, dobre. Puder by sme mali. Nejdem ho dávať zbytočne viac, myslím, že to nie je úplne potrebné. Asi si dokončíme pleť a potom sa posunieme ďalej na obočie a na dokončenie očí. Simonka, jeden bronzeriček od Wonder 2, Bronzing Whale. Ja viem, že si naše zlatičko, ale sen tam bronzing nezaškodí. Takže ďalej som tu od Vojta dostala tento bronzer od Wonder 2 Perfect Selfie, Bronzing Whale. S týmto vyberom spokojná, alebo? Ale áno, tento je fajn. Tiež taký jemnúčky. Aj keď ste svetlejšia, aj keď ste tmavšia. Simonka, vybral som ti highlightery od Makeup Addiction Holy Glow Vol 2. Vieš prečo? Ja viem prečo. Lebo holy znamená svety. A ty si sveta.
Tu mi vybralo paletku od Makeup Addiction. Chvala Bohu, mi nevybralo tiene, takže... Takže aspoň tu je to také jednoduché celkom. Keďže nemám veľmi moc na výber, tak použijeme tento tieň. Čo? Zelená. To je zelená. Tá? Aha, dobre, tak počkaj. Vojto! A čo mám z tohto použiť? Dobre, oprava ešte raz. No, po zvážení. A toho, že vlastne máme taký trošku bronzový lúk ako keby, tak použijeme tento tieň. Tieto paletky sú dosť pigmentované, takže naozaj opatrne s nimi. A radšej vo viacerých vrstvách, alebo z takých tenších skôr. Ale tento je fakt pekný. Simuinka, pozri sa na to. Sigma Pink Aura Powder pre teba na lička. Ja viem, že sa hovorí, že niekedy vidíme svet cez ružové okuliare, ale cez ružové lička to bude ešte krajšie. No, tak toto bude zaujímavé teda. Kto vymyslel takúto farbu? Sigma. Prečo? Bolo to Sigma Pink. Pre koho? Pre teba. No, Sigma má v ponuke veľa pekných odtieňov. Fakt pekných, nositeľných. A tento... Ja neviem, no. Vyzeral tak pohode. Myslím, že v takejto vrstve to úplne stačí, až to trošičku rozotrieme, nech to nie je až také výrazné. Úplne jemné to je. Fakt? Mhm. No ja to vidím. Kolo, ja si ak... nenosíš líčka. A ešte pridáme highlighter, to sa mi páči. Ten zelený. Nie. Prosím ťa, ten zelený daj. Daj ho. Nie, daj ale... Daj ho, budeš mať zelené pod očami, daj ho. Nie. Veď máš zelený tieň ešte. Tak ale keď takto zelené dám do vnútorného kútika, nie, do okna. Nie, daj to, daj to. Nedám zelený, ale ty sa zvláznila. Buď vtipná, buď zábavná, daj to. No. Dobre. Takže kolegyňa tu nabáda na také trošku odviazanie sa. Takže keďže sme za každú srandu, keď toto tu natáčame, tak som sa rozhodla použiť aj tento odtieň, ktorý som chcela pôvodne použiť, ale osvietilo ma. Tak ale skúsime ho teraz, no. Ale nevyzerá to ešte tak zle. Ale veď ide nám leto, farbičky. Tak poďme do toho. Ďakujem, Katka. Prosím. Na budúce ale Vojtovi budem pomáhať ja pri výbere produktov. Pre Katku, áno. Takže si to zase užijeme spoločne aj s vami. Simonka, na obočie, Ardeliček, dva otiene. Dnes si spravila pri líčení veľmi pekné obočie. Myslím si, že aj tebe sa to podarí. Vojto mi tu vlastne vybral tieto dve špirálky na obočie. Na prečo sa neobočie, je to fajn produkt, ale... Ale čím to obočie vyplním? Toto práve je v pohode, ale pri ľavom obočí mám trošku problém s tým, že mi tu vpredu nerastú chlopky. Tak uvidíme. Áno, tu prichádza problém. Ale asi ho vyriešime nejako. Skúsime to teda aspoň. Vyriešime. Zoberieme si štetec, ideálne nejaký taký tenučky, buď na linku, alebo čím si bežne robíte obočie. Ja si vlastne z tej kefky takto nanesiem trošku toho produktu na štetec a vyplním si chlopky tam, kde mi chýbajú. No je to také prírodzené, nečakajte, že z toho budete mať nejaké úplne vydefinované obočie, ale... Keď nemáte doma produkty, alebo, ja neviem, zlomí sa nejaká obľúbená ceruzka, dojde vám niečo, čo máte radi? Tak sa to dá. Dobre, tak ako som sa bála toho obočia, tak tiež to nakoniec nie je až také zlé. Vidíš, nakoniec budeš môj tu vyďakovať, že ti nevybral sa až tak zlé. Myslím, že obočie by sme mali celkom fajn. Dobre, ideme dokončiť tie oči.
Ako by ste vyskombinovali tieto tri farby? Napíšte nám keď tak dole do komentárov. Čo by ste s nimi robili? Kam by ste dali tú zelenú, zlatú? Ako by ste sa s tým vyhrali? Prípadne, keď doma máte túto paletku, tak nám môžete poslať aj fotky. Čo ste vykúzlili práve s týmito odtieňmi? Simonka, ceruzku som ti vybral od Wundertu Superstay Liner. Je to glitter emeraldík. Krásna, krásna taká glitrová zelená farbička. Myslím si, že k tomu odtieniku oko sa to bude nenormálne hodiť. Ideme teda na tú spodnú linku. Vojto mi vybral túto ceruzku Superstay Liner od Wundertu v takej zelenej farbe. Akože ona je veľmi pekná a ja mám veľmi rada tieto ceruzky. Ale dobre. Takže teda dáme, použijeme ju do vnútornej linky. Do vnútornej linky teda a trošku použijem aj na spodné viečko, kde ju následne rozmažeme. Tieto ceruzky sú vodilodolné, dlhotrvácne. Treba s nimi trošku rýchlejšie pracovať, lebo keď zaschnú, tak už s nimi veľmi ťažko hýbať. A je v ponuke široká škala odtieňov, takže vyberie si každý. Dobre, teraz skúsime vytvoriť niečo s tým zeleným tieňom. Možno niekde na festival by som takto išla. Nehávim sa za to, nechodím na festivály. Simonka, linku som ti vybral od Nabličky. Z toho dôvodu, že všetci sme tu už preborníci na linky. Prvý som ja, druhá je Katka. Na treťom mieste budeš ty. Myslím, že to bude úplne perfektné. No a čaká nás tá taká časť, ktorú ja teda nemám veľmi rada, nepoužívam ju vôbec. A to je... Linko! Ja už teda keď linku, vlastne ju nepoužívam, ale už teda keď ju mám použiť alebo musím použiť, tak to skúsime pomocou môjho šteca. Nie pomocou šteca, ktorý je priamo v linke. No, dobre. Keď už musím použiť linku, tak si urobíme naozaj len takú veľmi tenučku popri línii riaz. Ja sa ešte učešem, aby sme urobili. Ja vám to potom vysvetlím. To som sa vlastne mohla teraz učesať, lebo... No, dobre. Dobre, ja už viem. No, dobre. Toto bol taký nápad! Tá linka? Ten chvostík! Dobre, tá linka teraz vyzerá dosť zle, ale... Budeme s tým ešte trošku pracovať. Ja vám to potom vysvetlím na záver. Svoje také triky. A keď už si teda tú linku tak raz za čas urobím, tak sa snažím dávať vlasy tak trošku viac dohora. Tým pádom si zdvihnem túto oblasť, takže tá linka vyzerá trošku krajšie. Simonka, vybral som ti aj maskaru. A to z toho dôvodu, aby tvoje mihalničky boli jak japonský VR. Že keď zažmurkáš, tak musíš tých chlapov normálne odfúknuť. Ideme použiť špirálu. Dostala som túto vodiodolnú špirálu od E-Style. Simonka, neviem, čo sa ti podarilo včera večer, ale dneska žiariš takým šťastím, preto som ti vybral toto na pery a na kontúrku okolo pery, alebo jak sa to správne povie, aby si dala ten správny šmrnc tomu celému looku, aby si bola proste atraktívna. Pri perách mi Vojto vybral... toto kombo atraktív. To je odtieň, ktorý ja mám rada. Neviem, či to Vojto vie, alebo nie. Asi skôr asi nie. Ale toto mám rada. Takže použijeme ceruzku. A keď už máme kontúrku, tak prichádza čas na rúž. Ja mám veľmi rada tieto rúže od Nably. Pekne na perách zaschnú. Mňa nejak extrémne nevysušujú. A držia hlavne, takže sa na ne môžem spoľahnúť. No, si vnúčka.
Včera toto bolo jak najväčší uchylok. Dobre. To len ja som nejaký chlpatý. Kto tomto má pozerať? Čo? No. No to je pravda inak. No. Ber si príklad. Čím si išla? Kokos. Žiletko. Hej, to nejsú tie pásiky. Tak, no, dobre. Môžeme? Áno. Takže Vojto, ako si spokojný s týmto make-upom? Simonka, myslím si, že zvládla si to úplne perfektne. Ja viem, že bolo to z mojej strany trošku zákernejšie. Mm-hmm. Viem, že som ti dal produkty, ktoré si myslím, že bežne nepoužívaš, mm-hmm. lebo pre mňa, jak ja ťa vnímam ako moju priamu kolegynku, moju spriaznenú dušičku, na ktorú sa pozerám každý deň. Viem, že si osoba jemnejšieho looku, viem, že používáš jemnejšie veci, čo ťa aj náramne vystihuje, ale potrebovali sme to trošku tak, by som povedal, dohodiť do toho taký šmrnc a zvládla si to úplne super. Uh-huh. To zelená farba je. Ti chcel to pozri, že? Áno. Krásne. Dobre. A tie linky si zvládla na jednotku ešte lepšie ako ja. To sa znebalo moc ťažké. Nezabudnite nás lajkovať. Dobre, tak poďme nejak to ukončiť. Hoď ľudičku. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ty už si k tomu taká prirodzená. To vám kedy ide. Tak, odpočítaj. Môj to nebuď stresný. Nebaj sa, nesom nestresný. Mám aj deodorant. Áno, odpočítaj to. Jasné. 3, 2, nežuj. 1, poďte. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. A dajte nám určite vedieť dole do komentárov, čo hovoríte na tento Vojtov výber produktov a komu má vyberať produkty na budúce. Máme tu ešte skvelú Aničku a vynikajúcu Evičku. Ahojte. Dajte, ja sa nám... Dobre, nemôžem si dať náušnicu? Daj si. Daj si, kľudne si daj. Hej. Hej. Au! Budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Čaute. Ahojte.